Med je asi 3. alebo 4. najviac pančovaná potravina alebo nahrádzaná potravina akože niečím iným a deklaruje sa ako med a niekedy sa to aj ťažko odhaluje, takže skúšajú tí obchodníci veľakrát urobiť takýto med. No a potom samozrejme ešte aj včelár samotný, pretože ak on veľa krmí cukrom, cukrovou vodou a potom ešte nedaj bude to potom následne to ešte vytáča, tak samozrejme ten med je iný, ako keď len včelky si zbierajú ten nektár, samozrejme z prírody. To je ďalšia vec a ešte ďalšia vec je potom ešte aj biomed. To je úplne ešte ďalšia úroveň medu. Znamená, že sú na to nejaké regulatívy, čo je vlastne biomed. Nesmie tam byť poľnohospodárstvo na blízku, ktoré sa niekde chemizuje. Liečiť takisto ten včelár musí prvkami, ktoré sú povolené pre biovčelárstvo. To znamená, není med ako med. No a potom je ďalšia vec. My, keď robíme ten náš produkt, tak on je len konzervovaný v mede a my ten med používame ako konzervant. A teda samotný med, keď už je ten kvalitný med, alebo ešte lepšie, keď je ten biomed, tak on má obrovské množstvo už liečivých látok. No a ono to súvisí s príbehom, ktorý za tým je, pretože to, čo sa podarilo vymyslieť, tak to vymyslel môj priateľ Juraj. Ja som s tým potom pomáhal, aj pri výrobe som mu pomáhal, ale Juraj Michálek v 2015 mal rakovinu ladviny, bol veľmi inteligentný človek, fakt intelektuál par excellence, ale išiel štandardnou cestou. To znamená vždycky len štandardnou cestou, štandardnou medicínou a vede naplno veril, aj keď tým, že ja som aj ekológiu študoval vo Francúzsku, tak som ho vlastne ťahal k tej prírodnej nejakej potenciálnej liečbe. V tom čase nechcel. Ale stav sa mu nezlepšoval, práve sa cítil stále horšie a horšie, tak napokon začal si sám iniciatívne študovať, v ktorých kultúrach nie je rakovina, alebo ak je, čo s tým robia, keď tam nemajú nemocnice a nemajú chemoterapiu. A došiel k neuveriteľným tak zaujímavým poznatkom a v tom čase, keď už to mal vlastne prejedené, tak sme sa stretávali často, chodili sme do prírody a potom mi začal o tom viac hovoriť, tak som sa potešil a začali sme zbierať drevokazné huby. Vtedy o tom sa nič nepísalo, nikto o tom nič nevedel a začali sme zbierať, vyrábať extrakty 3 technológiami. A v tom čase prišiel znovu na Klenovú, tam mu povedali, že ale už má metastázy po celom tele, vrátane na mozgu, chemoterapia, aj keď zvyšujú dávky, keď neviem čo robia, takže zatiaľ to asi až tak nezaberá, ale že mu aj tak mu odporúčajú, aby pokračoval v tej chemoterapii. Niektorý oznámil, že nie, že pokračovať nebude, však mu býva zle a keď sa ten stav zhoršuje, ten trend sa nezlepšuje, tak to nemá zmysel, že to ide zlým smerom celé a že prišiel na niečo, čo ide vyskúšať, tak ich len požiadal, či tam môže chodiť potom aspoň na kontroly. To povedali, že áno a začal brať tieto extrakty, ktoré sme vlastne vyrábali svojpomocne a behom mesiaca, keď tam prišiel, tak mal markery polovičné, behom ďalšieho mesiaca už mal nejaké minimálne, behom ďalšieho mesiaca mal nulové. Tí lekári povedali na Klenovej, že zázrak sa stal zázrak, tak oni hovorili, že žiaden zázrak, ale že proste toto robím, tak oni proste, že nie je možné. No a končilo to tak, že potom stále, jak tam chodil, každý mesiac, tak mal nulové markery, až potom od určitého momentu tam už prestal chodiť, alebo jak sa bude cítiť, podľa toho tam pôjde. No a to, čo vlastne nastalo, vďaka tomuto, tejto prírodnej liečbe, ktorú on sám na sebe aplikoval, tak pôvodzovka sa stal zázrak, pretože oni posielali už domov dožiť, že keď už niekto dosiahne stav, že má úplne metastázy, vrátanie na mozgu, že má metastázy, tak to väčšinou človeku držalo iba pol roka alebo rok. Takže vlastne tak to vlastne celé začalo. Takže sme urobili vlastne 2 produkty. Jeden bol ten Helix, to je taký ten všeobecný harmonizátor, tonizátor, optimalizátor funkcií hlavných orgánov tela, ako srdce, plúca, pečene, obličky, zvyšovanie tam imunity, likvidáciu cudzoročných látok, ktoré do tela nepatria, baktérie, víruse, plesne, exhaláty z vzduchu a tak ďalej. Na tomto produkte vlastne sa vyliečil Juraj. Druhý produkt, ktorý máme, tak to je Detox. Ten je založený na rôznych bylinách, kombinácii aj s kurkumou, s korením a tak ďalej. 3 druhy bylín sú rôzne druhy paliny. Paliny sa používajú aj v Ázii, ale aj v Afrike, napríklad na odparazitovávanie, a niekde v Afrike tam ide o život. Keď má niekto parazity, u nás to ten problém nie je, ale problém je, že tie parazity spôsobujú oslabovanie imunity, pretože telo sa musí venovať výbučkom tých parazitov a riešiť veci po parazitoch. Miesto toho, aby sa venovalo alebo tá imunita by sa venovala niečomu inému. To znamená, že my odporúčame urobiť si ten detox raz za čas. Chorému to stačí robiť raz ročne, ale keď človek chorí, tak môže aj častejšie, pretože tieto byliny, ktoré my tam používame, tak oni tiež bojujú aj s onkovecami. Ten detox Elix máme schválený ako výživový doplnok, nemáme ho schválený ako liečivo. To znamená, my to nemôžeme prezentovať ako liečivo. Ale je to alternatívna liečba, preventívna liečba civilizačných chorôb, vrátane rakoviny. V Číne, v Japonsku, v Rusku sa to bežne používa. Detoxom začínať,
a pokračovať s tým elixom. Kľúčové je, že zdravie je východzí stav. Že keď nie sme zdraví, tak stačí, keď telu vytvoríme tie správne podmienky, ono sa uzdraví samo. 80% chorób je na samouzdravení, 20% potrebuje vzájsnú vonkajšiu pomoc. A tieto naše produkty, Detox aj Elix, pomáhajú nastavovať tie podmienky, aby to telo potom mohlo smerovať k tomu samoozdravovaniu.